Ej, dobrý deň. Dobrý deň, ja ešte možno kúknem túto zvuk, či náhodou nemáme kapanek stišený, no máme ho trochu, tak to dáme naspäť. No, dneska si kúkneme Ivami. Ivami, mám tu pár lepejov na... Lepejov na uvelejnenie, mám to povedať. A dám si na obed Lazy. Decent and Sex and Zack. No dobre, to je zase iný film. Uncle Benny bol v jednom filme, kto vie, môže napísať dokumentu a ten druhý bol v druhom filme. Dívaj sa, to je pod normálne. No hezky. Tak uvidíme, jak sa nám tu Ivami zahralo. Toto trošku zrýchlime, pretože... Ič Vami, na katutky spontuje. Tak. Nagatič. Japonský nič nerobič. On práve vymyslel taký fajný rimovací modul. Chápeš. Aha. Des Moines. A brod. Joj, priateľu, tak to bolo. Keby malo Ivami lietadielko, no jo. A mi to Des Moines, ako... Dobre pozeráš. Ono, keby to Akatsuki, neviem, či náhodou nebude na radare, ale... No, vidie tam toho Des Moines, to by bola ako... Hneď z úvodu veľmi veľká pomoc. A veľmi veľká, akože výhra, lebo fakt bol krásny broadside ku nám. Demon docúval, to je smola, už teraz vidno, jak letajú tie granáty, že je veľa, veľa ďalej. No podľa tej minimapy, ten náš tým zase sa ide narvať k tým skalám. Ja nechápem, prečo tí ľudia proste majú absolútnu potrebu byť pravidelne vedľa skaly, za skalou, oko... Nechápem tomu. Jako proč? Proč sa to deje? Akatsuki odišlo preč, nemácky Akatsuki je tam. A to je boty... Počkať! Je normálne si... Čo som ja? Ja teraz normálne vám prisahám, že ja som tam videl Des Moinesa? No čo som ja normálne na one? Ja som papal hrybiky? Ne. Matej. Jako to, že si krepí, nemusíš byť aj slepý. No lol. Ja ti prisahám, že tam bol nápis Des Moines. Čo som, ja už normálne, ja mám vidiny. To je moc. A ja si hovorím, že to nebol ten matchmaking 7 až 9, náhodou. Ej, 7 až 9, čo by tam robil Des Moines? No, tak ako, vážení priatelia, a milovníci voľnej zábavy, pokiaľ máte problémy so zrakom, zjavne ako ja, tak presne pre vás je určená táto hra. Vy si v podstate myslíte, že strieľate na jednu loď a je tam druhá loď. Inak normálne, kámo, toto som dal na Kimota. Teraz sme hrali klanovky predvčerom a proti nám bol San Vincent a neviem, či Starky povedal, že pozeli tam Duncan, že som sa mu smiel, že aký Duncan, ty vole, to je deviatka. Chápeš to? Chápeš? Naslepo, na Baltimora. A teraz sa spotol, schválne, či dáme ten slepý výstrel. Bude... Je tam, dobre ty. Dobre. Tak kileček doma. naši túto chlapci a devčátka za nami absolútne neužitoční. Na druhej strane kape všetko, čo môže. Jezus Mária. Čo sa to tu deje? My sa kolečkujeme? To sme doteraz nerobili. A ponorčička 7,7 km. Ponorka 7,7. To je von čo? Tak, teraz sa to môžeš kolečkovať, to sa inak ani nedá. Predňu, hezky. No. No trošku vyššie, akože by som to dal, ale... Ale budíš. Budíš, že? To by mohlo byť celkom fajn. No a to bude kill, bum. Nebude? Ale bude, poď. Čo prosím? Čo?
Milý Wargamingu, ja by som sa ťa rád spýtal, prečo práve s tou Ivami nedal ani hit do tej ponorky? A prečo kolečkuje, keď doteraz nekolečkovalo? Ja viem, ako dopadla tá hra dopadne úplne úžasne, ale... My kolečkujeme? Fakt ne. No, to bolo pekné. Inak, ja teraz rozmýšľam silno mocne nad tým, že oni tam boli dve bitevky, tuším, deviatkové. Jeden bol Hizen, pokiaľ sa nemýlim. A teraz sa nekolečkuje. Tak to je... Jaj, my tu len nameriavame tým kolečkom. Takže my vieme dávať shift, ale... My si to tu akože nameriavame. OK. Tak to je také hybridné zameriavanie. LOL, do smoku? Toto čo je, Kutuzov? Čo tam majú? Ja som mal pocit, že tam je detečko. Čo tam je tá Akatsuki, ale toto je nejak veľa toho. Čo tam je? Čumpon? Čumpon možno. Je to možné, možno je tam čumponík. Ale Citadelem bola do smoku. Že by si to skúsil znova? Alebo že by tvoje torpeda urobili... Joj, no dobre ty. Dobre ty. Tak to bol čumponík. To vidíš? Tak on síce kolečkuje, ale vie dávať shift, to znamená kolečko používa len na lepší pozorovací hľad. To som ešte síce nevidel, ale je to fajn. Ja sa vrátim s myšlienkou k tým dvom japonským bitevkám na deviatke. Jeden bol Hizen, pokiaľ sa nemýlim, druhé Iwami. A viem, že Hizen bol na prd. Tam už bolo lepšie to Yugumo, to je Yugumo, už mi teraz úplne šibe Yugumo, debil. Izumo, som chcel povedať, neviem prečo ma napadlo Yugumo, chcel som povedať Izumo. Ale vidno, že som zmatený jak lesná včela. Jak by povedal klasik. S dlhými láskami vypracovaným telom, no poď. Oj, kamarát CZ bude dead. Mám taký dojem. To tam bolo vidno. To tam bolo vidno. OK, tak kill číslo 3. Toto dokolečkovanie by ani byť nemuselo v niektorých prípadoch, ako chápem, keď si chceš meniť pozorovací uhol, ale hore dole je ten shift rýchlejší, aj keď to nikto nehrozuje, no Talin by mohol dostať do boku. Ja osobne by som to dal mierne ešte dole, ale teoreticky, pokiaľ ten Talinoš pôjde a ten granát pôjde mierne vyššie, tak to bude... Tak nešiel. Ale ako... Mal som taký pocit, že mohol by si. Že keby si ho bol trafil o kúšťok nižšie, tá jedna citadelka, keby tam bola zapadla, alebo ten granátik navyše, bolo by to fajn. To je škoda. Talin je vybavený, Talin je out. Ide nám Johan. Pred nami stále uteká to Nagato. Niekde máme Alsasku inak popravde. A není vidno, čože teda dosť... A tam je Alsaska, je rovno pred nami, tá na nás čaká. Tu je Ajova, Bobríkovi. To je akože celá rodina hrá jednu loď. Pardon, to som musel. Ja sa hlboko... Hlboko... Sorry. A tak to je v pohode. Pozri sa, tam hrá celá rodina jednu loď, to je normálne rodina, zabava táto hra. Ja vidím lodi, ktoré tam ani nejsú, takže... Všetko na poradečku. Ten krivý granát, ktorý jediný letel dopredu, tak ten trafil Citadelu. Niekedy táto hra dokáže prekvapiť viac, ako by ste čakali. No každopádne, Ajova bola broadside, už není veľmi broadside, ale akože... My by sme tomu ešte vedeli ublížiť. Pokiaľ sa niekto diví, že prečo Ajova vyzerá tak, ako vyzerá, je to preto, lebo ja mám samozrejme aktivovaný modstation a mám tam FSI camouflage, takže každý, kto má Ajovu a Montanu a Yamato a takéto veci, tak to vyzerá u mňa inak aktuálne. Ajova kill, výborne. Kill číslo 4, toto malo chvíľku akože radosť z používania shiftu. Alsas broadside, nepochopiteľne. Úplne broadside. A my namiesto vystrelu ideme dať torpeda. Fúúúú, no kamaráde. To ty si veríš, no a tu máš, toto je to tvoje kolečko. Toto keby si shiftol, tak stan za 2 sekundy. A ty si je broadside, tiež ešte si broadside North Carolina. Kámo, tak toto sú herci. Tak to sú herci a herečky. A zasa vidíš, toto kolečko je úplne špatné.
Ide ti tam Carolina, ktorá je teda oveľa mekšia pre teba na Broadside ako Alsace, ale Alsace by mohla teoreticky akože byť kill. Ani ne teoreticky, ale myslím, že prakticky tam okrem toho Richelieho nemá kto iný po nej strela, takže to ti nemá šancu vyžrať aktuálne. Tak, Kraken je doma, Yamamoto je doma. Kraken a Yamamoto na Iwami. A to máme pred sebou ešte dve bitevky a tretiu loď za nami. Pozri sa, ako otáča tie dela. Normálne, kámo, to je na lopatou po prstoch, prisahám Bohu. No a teraz to bude zábavinda, pretože Yamamoto samozrejme zrýchlo je nabíjanie. 17 sekundové výstrely, hezky. Torpeda išli na Alsace, ale ja mám taký pocit, úplne šialene divný, že tá Carolina si do nich doslova vpláva. Neviem, čo robí Johan, kámo, ale tak toto je moc. Aby ti krížnik otočil dobrovoľne Broadside. No dobre, no. Karolinka, no čo, chytíš to torpedo? Ne, ty si moc pomalá. Teraz ideme robiť čo? Panika na mori 6 kilov. Kam pozeraš, už tam nikto není, už je len Carolina. Ty kokos, no toto hľadanie lodí. Panenko Mária skákala pod Srpenska, vidíš to? A teraz čo? Toto bol tvoj pohľad? No lol. Teraz čakáš, kým sa ti dotočia veže, pretože točíš celú loď na úplne opačnú stranu, aby si pustil torpeda. No priateľ, fajka je akože veľká chyba. Veľká chyba toto. To keby tá Carolina bola normál, tak práve jak bola v úplne ideálnom broadsideovom uhle voči tebe, tak ty si úplne odignoroval ten výstrel. Ja ti len prezradím, že keby si bol trafil tými otočenými delami, ktoré si mal, a bol by si točil do pravej strany, nie ľavej, kvôli torpedám, tak by si tu Carolinu mohol vypnúť normálne na ranu. Doslova, teraz Naga to máš v lepšom uhle ako Karolinku. Tá sa ti samozrejme ale natočí na broadside. No ten je zlatý chaláň. Ježiši Kriste. Kde vyberete týchto ľudí oproti? Nagato broadside, Carolina broadside, torpeda tam idú, Carolina horí, no len nám tá horina, rišeli ho opätovne. My si ju tu dožerieme a doklepneme. No, je to tam. Teraz to Nagato, ktoré nám utekalo celú hru. To bol kill číslo 7. Neskutočné volačo. A ide po Nagate, ide Fletcher, Ponorka a Rišo. A Rišo, ktorý celý čas to hečka. Ja teraz musím, Rišo sa volá Paprika? Či ne, to je Papika. Aha. Papika, no ty vole. Tak to áno. My opätovne full broadside. Ten typek nechápe, ak si dal 7 kilov. Ale to on ešte nevie to, čo viem ja. Že tam nám pláva kill číslo 8. Pozri sa. No, ja teda osobne normálne, ty vole, ako dať 8 kúskov je samé o sebe neuveriteľný výkon. Spojenec a veľká ráže s Krakenom samozrejme pri 8 kg sú ako keby jasná vec, ale uha, no takto. Karolinka, Čumpon, ten Čumpon s tým torpedom bol úplne úžasný. 2-300 base expo a mi dojde, neviem prečo, strašne málo. Na to, že máš 3 najdôležitejšie medaile, ktoré môžeš dostať, niekedy nerá tam 8 malého bojovníka, tak určite spojenec, veľká ráža a Kraken sú v podstate ako keby 3 hlavné medaile, to znamená, že v tej hre si fakt niečo vážne spravil a na to, že ti to dá len 2-300 base expo, aj napriek tomu, že si bol v sedmičkách, ako nemyslím si, že toto je úplne správne ocenenie. Miliónik zarobený, do toho máme kapitána. Otačenie veží, adrenalín, OK. A to na 21 bodov, ja mám o to, tak to máš postaveného, myslím, že tam už potom není obrážčok. Mal si k tomu napalené len 3 vlajky. Antidetonačka. Zapálenie plus, dobre. A aby si menej fladoval a moduly máš dostrel. Ty máš na Iwami dostrel na miesto reloadu. Fú, priateľu, okamžite ten 6. modul na Iwami zmeni. Neviem, či je tam reload, ale určite nie je dostrel. Pane Bože, dostrel sa na bitevky nedáva nikdy. Nikdy. Ale vzhľadom na to, že si dal 8 kuskov, tak možno ti to pomáha. Každopádne dostrel na bitevka je úplná blbosť. To sa dáva tak na križníky. Ale inak,
Ale inak, ako ja nemám ani, ja normálne doslova rozmýšľam nad tým, že ako koľko ťa stála táto hra, koľko dublónov si zaplatil tým nemákom, lebo ako ten Johan bol jednoznačne zaplatený. Ja neverím tomu, že ten Johan sa dobrovoľne otočil proste proce. Ako, a to, čo urobila tá Karolajna, že išla vystreliť prednými delami a to, že Ježiš, ty si natáčal brod, no normálne, Tarbo, koľko ťa stála táto hra? Normálne musíš pod ten YouTube napísať, že čo ťa stála táto hra? No, teraz by sa hodilo to logato a hodí tam tú hlášku s Avengerov. Čo ti to stálo? Všechno, devienko, úplne všechno. Presne, ako to ten Thanos povedal. No lebo toto je. Ale za 8 kúskov, kámo, veľký klobúk dole, lebo 8 kúskov dať v hre. To je niečo. To je brutálny výkon. Ako na randome z 12 ľudí zabiť 8 je úplná šialenosť, úplná šialenosť. A to teda osobne si myslím, že Ivami není až taká dobrá, ale ty si ukázal, že zjavne, keď všetko správne ide v tejto hre, tak aj s loďkou, ktorá nemá úplne pre mňa osobne také tie najbrutálnejšie kvality, sa dá urobiť neskutočný výsledok a neuveriteľná hra. Takže ďakujem pekne za posledné repliku. A celkom ma zaujímajú vaše komentáre, ľudia, tentokrát. Keď to vidíte, fakt urobte mi tú radosť a normálne napíšte komentár po toto video. Strašne ma zaujímal váš pohľad na to, čo ste práve videli. OK. My sa inak počujeme na streamerose, takže zatiaľ paprikypa.